Hokejový klub Dukla má ako jediný v prvej lige svoju skupinu rozlieskavačiek. Skupina vystupuje ako cheerleader z Michalovce. Pri jej zrode stála veľká fanúšička Dukly Janka Puškárová. Tak inšpirovala som sa hlavne inými rozlieskavačkami, ktoré majú trebárs extraligisti alebo kluby v NHL a prišlo mi to celkom ako dobrý nápad takto spestriť troška naše zápasy. Mali sme aj pekný fanklub vlastne s bubnami a tak si myslím, prečo ešte nepridať niečo a nepotešiť za vlastne divákov a hráčov. Nápad Janky Puškárovej uvítalo aj vedenie hokejového klubu, takisto aj mnohí fanúšikovia. Pri výbere adeptiek na rozlieskavačky však nerobila nejaký casting. Žiadne nejaké nábory sa nekonali, proste oslovila som zo pár dievčat, fanúšičiek, ktoré vlastne boli zainteresované do toho hokeja. Vedela som, že majú radi hokej, tak som ich oslovila a súhlasili. Janka Puškárová sformovala skupinu rozlieskavačiek na konci minulého roku. V januári sa už pravidelne pripravovali na svoje vystúpenia. V skupine je 11 členiek vo veku od 16 do 26 rokov. Vystupujú v dresoch s klubovými farbami Dukly. Rozlieskavačky to však vôbec nemajú jednoduché. Svoju nacvičenú choreografiu totiž predvádzajú vtedy, keď dá Dukla gól a hlavne počas každého jedného prerušenia hry. Takže ide o poriadnu zaberačku. Výborná fyzická kondícia je jednoducho nevyhnutnosťou. Našim veľkým plus je, že dievčatá vlastne sú športovky, nie sú tanečnice, máme tam mažoretky, ktoré reprezentujú Slovenskú republiku, máme tam dievčatá, ktoré sa venujú športom, máme tam dievča, ktoré tancuje spoločenské tance. Ja som sa tiež venovala aj športu, aj tancom, čiže nejaká tá fyzická kondícia tam je. Tancujúce cheerleaderky potešia nejedno mužské oko. 100% to platí aj v prípade michalovských rozlieskavačiek. Sú často stredobodom diváckej pozornosti, s čím však nemajú žiadne problémy. Svoju premiéru mali na zápase medzi Michalovcami a Prešovom pred viac ako mesiacom. Zatiaľ sú známe iba z hokeja. Ponuky iných športových klubov na vystupovanie ale určite neodmietnú a budú o nich uvažovať.